Spoza koreňa už vyskočil. Len teraz ho dostať tam hore. Traktor je tak, kde tam ani ho nevidno. Ešte bude problém asi cez ten koláč to pretlačiť. Skúšame obrátiť koláč druhým lanom, lebo sa nám to tu zaseklo do kameňa a do koreňa nejde to vonku. Musíme ho prevrátiť. Ešte musím stade vybrať lano. Potom spadne na ňo. Myslel som si, že to nedáme, ale ide to ľahko. Dobre. Teraz tento. A zase narazil do tých koreňov. Už tretí pokus. A teraz to už ide. Má 80 cm ako nič tuto. Ako to vyjde k traktoru, to bude ešte zaujímavé, lebo je tam strmý svah. Ale je krátky tak. Ide to dobre s ním. Ďalšia obúda, ktorá to spôsobila, ten vývrat, ale inde sa pustiť nedá, lebo všade je mladina. Tak sme ho chceli pustiť na cestu, takto rovno, ale chytil toho buka. To je suchár, ale extrémne hrubý. Tak toto sú tie dva buky, čo som ťahal. Teraz musím pomerať dĺžky.
76 a 66, to je plus 5, 71. A tento exot vyvrátený. Jedenáct. V polovici má 64, 57, 63, 61, tak dáme 62, 57, dáme mu 59. A tuto to má 77, tak ako som vravel. Som typol 80, tento ani nedôjde, tento má 90. A tam ten bordel beriem dolu na sklad k otcovi a tam sa to poreže na štvorky.